Je tu ďalší diel série PIŠ. Série, vďaka ktorej sa nestratíte v oblasti simulácie prírody, umelej inteligencie a šachu. Hlavným cieľom je tá umelá inteligencia a všetko k tomu smeruje. Aj ten šach, aj tá simulácia prírody. V dnešnej lekcii si opäť vytvoríme odrážajúcu sa loptičku. To sme už urobili v minulej lekcii, ale tento raz využijeme na pohyb vektory. Vytvoríme si vektor pozícia a vektor rýchlosť. Využijeme operáciu sčítania vektorov na vlastný pohyb loptičky. Na prístup jednotlivým zložkám vektora použijeme bodkovú syntax pozícia.x, pozícia.y, tiež rýchlosť.x, rýchlosť.y. Všetko ostatné bude v podstate rovnaké. Pokúsim sa trafiť aj rovnaké farby. Budeme to robiť v programe P5.js, čo je JavaScriptová verzia procesingu. Takže nič nám nebráni v tom, aby sme sa konečne dali do práce. Najskôr si otvorím krvavý terminál, kde prejdem do priečinku PIŠ a potom do priečinku kód prírody. Tu si otvorím Visual Studio Code a ako vždy zmením odkaz na skript. Tento raz to bude skript loptička V ako vektor. Odrážajúca sa loptička, verzia, vektor. Samozrejme musím ten súbor vytvoriť. Takže súbor loptička, bodka V, bodka JS. Tu si vytvoríme hneď na úvod tie vektory, vektor pozícia a vektor rýchlosť. Prejdeme do funkcie setup, funkcie, ktorá sa volá automaticky pri štarte programu. Tu vytvoríme plátno na celé okno prehliadača, takže šírka bude šírka okna, výška bude výška okna. Farbu pozadia nastavíme až po funkcii draw, pretože pozadie budeme premazávať. Tu si môžeme vytvoriť vektor pozícia pomocou funkcie vytvor vektor. A bude to rozmerný vektor. Hodnotou pre x bude šírka plátna deleno 2. Začneme zo stredu. Takže pre y to bude výška plátna deleno 2. Súradnicu z nepotrebujeme. A vektor rýchlosť nastavíme na nasledujúce rýchlosti. X-ová zložka bude, dajme tomu, 2 a Y-ová zložka 4,5, 4,5. V smere osy Y sa bude pohybovať rýchlejšie. Môžeme si určiť aj farbu tej loptičky pomocou fill. Dáme nejakú zelenkavú verziu. Najväčšiu hodnotu som dal pre to gečko RGB. No a môžem dať aj hrúbku ťahu na 2. Tým by mohol byť setup hotový.
Presuniem sa teraz do funkcie draw, ktorá sa volá opakovanie. Každú snímku, každý frame. A tu nastavím to pozadie. Takže background bude 218 165 32, čo by mal byť žltý odtieň, taký zlatistý. A hneď ku pozícii pripočítame rýchlosť. Takže vektor pozícia, metóda pridaj a pridáme nie číslo, ale vektor rýchlosť. Potom si overíme, či sme nevybehli z plátna. Takže ak podmienka, takže ak pozícia x-ová bude menšia ako 0, alebo pozícia x-ová, tá podmienka má byť samozrejme vo vnútri tých zátvoriek, alebo pozícia y-ová bude väčšia ako šírka, tak zmeníme rýchlosť v smere osy x. Takže rýchlosť, to je vektor, rýchlosť v smere osy x sa bude rovnať rýchlosť, aká bola, a len bude opačná. To nám zabezpečí tá mínuska. No a podobnú podmienku si urobíme aj pre rýchlosť v smere osy y. Takže ak podmienka, a čo sa bude diať, ak pozícia y bude menšia ako 0, to znamená, ak sa dostane tá loptička nad horný okraj, alebo pozícia y bude väčšia ako výška, ak sa loptička dostane nad alebo pod dolný okraj, tak zmeníme tú rýchlosť. V smere osy y na opačnú. Takže sem tiež dáme tú mínusku. No a nakoniec tú loptičku aj zobrazíme. Bude to elipsa. X-ová súradnica stredu bude pozícia x, y-ová bude pozícia y a bude to kruh, takže dáme 64. Stačí použiť jednu hodnotu, nebude to elipsa. Uložiť a zistíme si, či som neurobil niekde chybu. Go live. Vyzerá to tak, že to bude v poriadku. Odrážanie z tejto strany nefungovalo. Čo tam môže byť chyba? Ak pozícia x je menšia ako 0, alebo je väčšia ako šírka, tak zmeníme rýchlosť na opačnú. Tu malo byť samozrejme
x-ko. Ešte som to nechal trocha dlhšie. Už by som dal do sveta nefunkčnú verziu. Takže vyzerá to už teraz, že funguje aj odrážanie z toho pravého okraja. Ešte sa to necháme presunúť na ľavú stranu. Malo by to byť už teraz v poriadku. Je čas zmiznúť. Končím túto lekciu, kde sme opäť pracovali s loptičkou, ale tento raz sme využili vektory. Takže sa vyparujem.